be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true. You walk a lonely road, oh how far you are from Dobrý deň, dámy a páni. Dobrý deň, bývalí páni učitelia a pani učiteľky, samozrejme i terajší. Dobrý deň prajeme bývalým žiakom i terajším. Jednoducho, dobrý deň vám všetkým, ktorí ste nejakým spôsobom spätí alebo boli spätí so základnou školou Eleny Maroty Šoltésovej. Presne 1. februára 2012 sa naša škola stala 50-ročnou dámou, teda dámou v najlepších rokoch. To si krásne povedal. Určite si stúpol v očiach všetkých žien v najlepších rokoch. Bol to zámer, pretože aj moja maminka je 50-nička. Nesmiem si tu o nej pohnevať. A nerád by som si to pohneval aj s našou oslávenkyňou, keď už som tu toľko vydržal. Keď sa oslavuje také okrúhle výročie, malo by sa spomínať. Čo bolo, ako bolo. Máš úplnú pravdu. V sále určite sedia aj pamätníci, ktorí sa na tento okamih tešia. O chvíľočku sa prostredníctvom prezentácie prenesieme do minulosti, do čias, kedy naša škola uzrela svetlo sveta. A ja už len dodávam, že prezentácia nie je len spomienkou na založenie školy, ale aj spomienkou na všetky významné udalosti, ktorými žila celých 50 rokov. História základnej školy Eleny Maroty Šoltésovej siaha do obdobia 50. rokov. Podľa nového školského zákona z roku 1953 bola 1. septembra 1958 založená 8-ročná stredná škola. Priestorové i materiálne podmienky školy však neboli zabezpečené, preto sa vyučovalo v dvoch prenajatých budovách. Vyučovanie prebiehalo v dvojsmennej prevádzke, podmienky boli náročné a absencia novej budovy základnej školy bola stále vypuklejšia. Preto na jeseň 1959 riaditeľ školy Vladimír Ďurajka spolupracoval pri schvaľovaní návrhu výstavby budovy 13. striednej základnej 9-ročnej školy. Výrazný obrat v podmienkach vyučovania priniesol až rok 1962. V druhom polroku bola žiakom odovzdaná novostavba základnej 9-ročnej školy. Vyrástla na južnej strane mesta na Marksovej ulici. Základná škola začala fungovať pod vedením Vladimíra Ďurajku, v osobnosti ktorého sa snúbila prirodzená autorita s ľudskosťou, priateľstvom, pochopením a pracovitosťou. Svoju prácu miloval a obetoval jej celý život. Prvá zmienka o školskej družine sa objavuje v kronike školy už v roku 1963, teda už v druhom školskom roku od jej založenia, kedy školu navštevovalo 511 žiakov. Pri tomto počte bolo otvorené prvé oddelenie družiny mládeže. Vedúcou bola vtedy vychovávateľka pani Šimová. Rok 1975 bol rokom nových učebných osnov. Hodiny slovenského jazyka boli obohatené o počúvanie umeleckého textu, do šlabikára bola začlenená živá abeceda, v matematike sa kládol dôraz viac na logické myslenie ako na memorovanie. Ako nový predmet bola zavedená prvovka.
V roku 1979 poznačili školstvo ďalšie reformné kroky. 9-ročná základná škola sa opäť mení na základnú školu s 8-ročnou povinnou školskou dochádzkou. V roku 1983 boli na základnej škole dokončené dva veľké projekty. Jedným z nich bola školská jedáleň, kde sa prvé obedy začali vydávať od januára 1983. Druhým bolo dokončenie a odovzdávanie telocvične do prevádzky. Týmto sa kvalita vyučovania výrazne zlepšila a telesná výchova sa prestala učiť na chodbách školy. V roku 1984 sa po trojročnom vedení školy ako zástupkyňa stala riaditeľkou Emília Kresanová, ktorú si kolegovia a kolegyne, s ktorými pracovala, pamätajú ako pracovitú, prísnu, avšak dôslednú osobnosť so zmyslom pre spravodlivosť. Ako sama hovorí, škola bez disciplíny je ako mlyn bez vody. Držala sa tohto výroku Jána Amosa Komenského rovnako v práci, ako aj v súkromí. V roku 1990 sa opäť menilo vedenie školy. Po dlhoročnej praxi v školstve nastúpil na post riaditeľa školy Jan Hambacher. V roku 1996 zriadil na škole športové triedy so zameraním na futbal. Pôsobnosť športových futbalových tried skončila v školskom roku 2001-2002. Počas školského roku 1996-1997 pôsobila ako riaditeľka školy Edita Špirutová. Jej prvoradým záujmom bolo sledovať výchovno-vzdelávací proces. Vždy dbala na to, aby bola škola kvalifikačne zabezpečená na 100%. Počas jej pôsobenia aj školský klub detí fungoval veľmi dobre a bol aj kvalifikačne obsadený. Dbala o to, aby spolupráca medzi rodičmi, vedením školy a aj celým pedagogickým zborom bola na dobrej úrovni. Od roku 1997 prebral funkciu riaditeľa školy Milan Štrbka. Bol riaditeľom, ktorý ako prvý v okrese Krupina uviedol školu od 1.4.2002 do právnej subjektivity. Presadzoval myšlienku financovania školy na žiaka. Na škole zavedol šachové turnaje na všetkých úrovniach. Od 1. septembra 2004 bola vymenovaná do funkcie riaditeľky základnej školy na Štefánikovej ulici v Krupine Olga Láslová. Spolu so svojimi spolupracovníkmi vypracovala množstvo rozvojových projektov podporovaných ministerstvom školstva, ktoré významne prispeli k zlepšeniu materiálneho vybavenia školy, či už modernou výpočtovou technikou alebo športovými pomôckami. Na jeseň roku 2005 bolo v areáli školy na mieste bývalého zdravotného strediska vybudované multifunkčné ihrisko s umelým trávnikom. Výstavba bola zrealizovaná s finančnou spoluúčasťou Slovenského futbalového zväzu, Ministerstva školstva Slovenskej republiky, UEFA, mesta Krupina a sponzora. Druhou významnou udalosťou bolo, že 27. október 2005 sa stal pre školu významným medzníkom v histórii. Za dlhodobo preukazované veľmi dobré vyučovacie výsledky jej bol zapožičaný čestný názov Základná škola Eleny Maroty Šoltesovej v Krupine. V školskom roku 2008-2009 bol po prvýkrát utvorený 0. ročník pre žiakov, ktorým bol odporúčaný odklad povinnej školskej dochádzky. Pri jeho zriadení spolupracovalo so školou aj mesto Krupina, najmä inžinier Radoslav Vazán, primátor mesta. V tomto roku, keď situácia v oblasti športu na školách stráca na popularite, šport je vytlačený záujmom o počítače. Štatistiky vykazujú červené čísla v počte žiakov s obezitou. Preto vznikla potreba zriadiť športové triedy po druhýkrát. Tento raz už so zameraním na futbal pre chlapcov a volejbal pre dievčatá. Zavedenie športových tried od 5. ročníka sa stáva súčasťou školského vzdelávacieho programu. Vedela si, že našu školu navštevovalo približne 26 000 žiakov, teda presnejšie 25 721 žiakov? Vôbec sa nečudujem, veď oslavujeme 50. výročie. Mňa však zaujíma, či vieš, že absolventom našej školy je aj riaditeľ konkurenčnej školy, magister Marian Hecel. Vážne? Človek by neveril, že všetko, čo vie, sa vlastne naučil u nás. To je trošku prehnané konštatovanie. Prečo prehnané? Veď základy svojho vzdelania získal u nás. S tým už súhlasiť môžem. A podobne sú na tom aj naši nasledujúci účenkujúci. Členovia ľudovej hudby Mariana Krnáčika. Aj oni sú absolventmi našej školy. A ja už len dodávam, že o malú chvíľu uvidíte, ako sa spojila do jedného celku minulosť s prítomnosťou našej školy.
skadiaľ chodí hábiar, skadiaľ chodí hábiar, skadiaľ chodí hábiar do bani. Veď ona vyviera jarečkom, veď ona vyviera jarečkom. Skadiaľ chodí hábiar, skadiaľ chodí hábiar, skadiaľ chodí hábiar s kúrečkom. Skadiaľ chodí hábiar, skadiaľ chodí hábiar, skadiaľ chodí hábiar s kúrečkom. Vieš, na čím som premýšľal, kým vystupovali Krnáčikovci? Nemám ani potuchy. No, ako si spomínala, že sa do jedného celku spojí minulosť s prítomnosťou. Stále mi ako si uniká pointa. Hneď sa k nej prepracujem. Vieš, o pár dní už aj ja budem minulosťou tejto školy, tak ako mnohí tu prítomní v tejto sále. Smutné, ale pravdivé. Time is flying, by sme povedali na hodine angličtiny. Pritom je to len nedávno, keď som prvýkrát išiel do školy a už som deviatak. Chceš mi tvrdiť, že by si sa vymenil so žiakmi z 1. stupňa, ktorí teraz prídu, a absolvoval celý ten kolotoč od znova? To neviem, ale zamyslieť sa nad tým háda môžem. Tamarka zase sníva o popoluške. Dnes sa tuším bude snívať o brokolici. Musel som zjesť až 5 lyžíc polievky. Náhodou, ja som sa dnes najedol, bol super obed. Ja som bola hladná ako vlk. Zjedla som všetko, bolo to dobré. Neviete, čo budeme dnes po obede robiť a kde sú vlastne ostatní? Vy ste už tu? My nie sme žiadni slimáci. Náhodou nie sme poslední? Jasné, alež. No hurá, kde si? Stretol som Soniu a tá mi hovorila, že dnes v klube nás čaká super zábava. Že niečo so škatuľou. Akou škatuľou? Ja neviem, vraj je niekde tu. Kde? Poďme uhľadať. Poďme! Pozrite, to je asi ona. Otvorme ju. Aha, korunka pre popolušku. Stačí. No vy ste. Aha, klobúk. A viete, kto mal taký klobúk? Starý Abraham. Poďme sa zahrať. Poďme!
ešte v krabici. Takéhoto koníka mala Popoluška. Už zase. Jej, hádanky. Počúvajte. Popapieri čmára, čo je pritom stvára. Čo je to? Ceruska! Neprereče nikdy slova, nemá ústa ani líca, predsa v sebe múdrosť chová tá bohatá pokladnica. Čo je to? Kniha! Čo je ráno plné a obyčajne v noci prázdne? Škola! Ja poznám jednu básničku o škole. Tak sa predveď. Škola v dobe kamenej musela byť trápenie. Žiaci rili do kameňa, prídavné aj iné mená. Letopočty, vzorce, značky, trápili sa žiaci žiačky. Škola v dobe kamenej musela byť trápenie. Miesto pera mali dláto, že sa nevybodli na to. Mali však aj veľké svaly, keď sa takto zabávali. Škola v dobe kamenej musela byť trápenie. Keď špongia vyletela, tak im mohla rozbiť čela. No a s jednou školskou mapou trápilo sa 14 chlapov. Škola v dobe kamenej musela byť trápenie. A učiteľ, Pane Bože, odetý bol v kúsku kože, občas reval. Dvere zavri, zízejú sem dinosaury. A čo dnes? Učíme sa v škole veci o cicavcoch, o kráľoch, samej také pekné reči, ako násobilka dvoch. Obsah štvorca, obsah valca, koľko zubov zajac má, dĺžku šimpanzovho palca. Mňa však iné zaujíma, je život na Marse. Čo nosia Marťanky, tak kto mi odpovie na tieto hádanky? Majú tam aj diskotéky a je škola povinná? Dá sa tam piť voda z rieky? A čo píšu v novinách? Ako sa im ľahko žije? Kto mi povie vážený? A či niekto zvedavý je, či je život na zemi? Pozrime, čo môže byť ešte v tej krabici. Aha, to sú naše stratené písmená. Poďme si nakoniec zatancovať. Farby, my si ideme niečo nakresliť. A my sa ideme zahrať. Priateľov nie. Stano staval stĺpy, sadli si naň cupy. Tomáš trafil Tamaru, stále hral na fujaru. Oto obu ovoňal, skoro pritom dokonal. Nina našla náramok, raduje sa ako cvok. Každý s nami skáče beha. Opera, my sme
čo by ma zaujímalo? To teda neviem. A čo by ťa zaujímalo? Či už niekto niekedy zrátal všetky talentované deti, ktoré navštevujú našu školu? Alebo či už niekto niekedy zrátal všetky talentované deti, ktoré reprezentovali našu školu v rôznych súťažiach? Netrúfam si odhadnúť ani približný počet. Zober si len dnešný program, kde vystupuje 60 talentov. Aj v predchádzajúcom vystúpení bolo vidieť, že ani dnes nie je núdza o talenty. A aj v nasledujúcom vystúpení nebude núdza o talenty. Predstaví sa vám moja spolužiačka a kamarátka Veronika Brlášová. Počkaj. Predstaví sa nám nielen tvoja spolužiačka, kamarátka, ale aj moja spolužiačka, kamarátka Veronika Brlášová. Veď vravím, predstaví sa nám naša spolužiačka a kamarátka Veronika Brlášová. Kríž a na kríži chlap má celkom len tvár. Vráť už na zem sa vráť a svoj zákon bráň. Čas v nás zostal stáť, z pravdy už z lásky pád. Sladká lož, slaný žiaľ, každý sám nesie svoj kríž. Už neplatí nič, len prachy sú zbraň. Ej, tak vezmi svoj byt a vyčisti chrám. Len závisť, nenávisť, povedz, kaďaľ mám ísť. Ja to už netuším, mám tiež dosť rán, ale na duši. Len z výšky sa dívaš, ak si náš Kristus Pán. Sprav zázrak, cít kríža a zákon svoj bráň. Ukradli nádej, zabili krásu, predali lásku. Svet vyvážil len pesť, zlo zo všetkých strán. Svet vyvážil len trest, prúd vojaku hrá. Len závisť, nenávisť, povedz, kaďaľ mám ísť. Ja to už netuším, mám tiež dosť rán, ale na duši. Len z výšky sa dívaš, ak si náš Kristus Pán. Sprav zázrak, cít kríža a zákon svoj bráň. Ukradli nádej, zabili krásu, predali lásku. Kríž a na kríži chlap má celkom len tvár. Vráť už na zem sa vráť a svoj zákon bráň. Čas nás zostal stáť, z pravdy už z lásky pád. Sladká lož, slaný žiaľ, každý sám nesie svoj kríž. Už sme videli spevácké talenty, hudobné talenty, tanečné talenty. Nemôžem sa zbaviť pocitu, že v našom programe stále niečo chýba. Ja už viem čo. Športové talenty. Je pravda, že aj športových talentov máme na našej škole dosť.
Veď ktorá škola by ich mala mať viacej, ak nie tá naša, keďže máme športové triedy so zameraním na futbal a volejbal. A to nehovorím o tom, koľko učiteľov telesnej výchovy získalo základné vzdelanie u nás. Môžeš mi povedať aspoň jedného? Napríklad Dušan Petráš, učí telesnú výchovu na Bzovíku. Alebo taký Vladimír Fojtík, učí telesnú výchovu kdesi na Orave. A aby som nechodil ďaleko, tak napríklad taký pán učiteľ z Kopal je tiež odchovanec z našej školy. A to zďaleka nie je všetko. Táto škola vychovala veľa občiankárov, informatikov, lekárov, dejepisárov, inžinierov, matematikárov, ruštinárov, angličtinárov. Mohli by sme tu stáť až do rána, kým by sme ich všetkých vymenovali. No, ty máš ale prehľad. Niekto z našej dvojice prehľad mať musí. Budem sa tváriť, že som tvoju narážku nepočula. Zaujímalo by ma, o čom teraz premýšľaš. Rozmýšľam, ako by sa dalo originálne uvieť športové číslo. Asi ťa sklamem, ale v tomto programe nebude nejaké športové číslo. Akože nebude, každý rok býva. Vidíš, a tento rok nebude. Tento rok sa nám predvedú naše jazykové talenty. Chápem, nechceme u verejnosti podporovať názor, že sme iba športová škola. Presne tak. Veď aj my sme boli a sme zapojení do úspešného medzinárodného projektu Comenius. Aj naši žiaci chodia na výmenné jazykové pobyty do zahraničia. S tým možno len súhlasiť. Tiež som bol 2 týždne na takom pobyte v Madride. Tížko sme vám závideli, keď ste odchádzali, ale aj mňa to čaká na budúci rok. Zdá sa mi, že sme sa trochu vzdialili od témy. Ani by som nepovedal, stále totiž hovoríme o talentoch. V scénke, ktorú o malú chvíľu uvidíte, sa nám predstavia naše jazykové talenty a všetky jazyky, ktoré sa na škole učia. Dobrý deň, vítajte pri dnešnom poludňačnom spravodajstve televízie Show TV. Pekný deň, čo nás dnes čaká? Anglicko nie je len Londýn. Inaugurácia prezidenta Putina. Návšteva španielských detí v Krupine. Výročie najlepšej školy v Honte. Ponuka je naozaj pestrá. Začneme správami z Anglicka. Anglicko odávna lákalo priaznivcov poznávacích zájazdov. Turisti, ktorí cieľom je Anglicko, idú skôr za poznaním, kultúrou, umením, pamiatkami ako za slnečnými plážami. Ale Anglicko nie je samozrejme len Londýn so svojimi historickými pamiatkami, ale aj ostatné oblasti krajiny. Svoje o tom vedia aj učiteľia základnej školy Eleny Maroty Šoltesovej v Krupine, ktorí presne pred 2 rokmi boli na pracovnom pobyte v Newcastle, a to všetko v rámci projektu Comenius. Ale o tom už naša anglická spravodajka Sára Megumi. Hello everybody! For our teacher met with teachers from England and Poland in Wilfield Middle School near Newcastle. They shared their teaching experience, visited various monuments like Castle Olmwick with its beautiful garden where the film Harry Potter has been made. They have also seen the city of Newcastle. Thank you, Sarah. Your report was interesting. A zda najväčšou udalosťou uplynulých mesiacoch bola voľba prezidenta v Rusku. Viac nám túto udalosť priblíži naša spravodajkyňa z Moskvy Natáša Kuznecová. Здравствуй, Крупина. Датый прав. Президентом России опять стал Владимир Путин. Его инаугурация состоялась 7 мая. Владимир Владимирович Путин родился в Ленинграде. Сегодня город называется Санкт-Петербург. У него были 2 старших братьев, но они умерли еще в детстве. Он учился в Государственном университете имени Жданова. Жизнь он интересуется политикой. Владеет немецким и английским языками. У него 2 дочки, Мария и Екатерина. А какие его профессии? Укрепление России в мире, борьба с коррупцией,
25 миллионов новых рабочих мест и больше денег за работу. Спасибо, Наташа. Я слышала, что в России уже каникулы. Да, в России это так. Учебный год делится на 4 четверти. После каждой четверти бывают каникулы. Самые большие каникулы летние. В старших классах 2 месяца, в младших классах 3 месяца. Takže mladší školníky v это время уже отдыхают. V dňoch od 3. mája do 12. mája 2012 základnú školu Eleny Maroty Šoltesovej v Krupine navštívili žiaci partnerskej školy zo španielského Madridu. O projekte nám porozpráva naša spravodajkyňa a účastníčka projektu Maria López. Nuestro proyecto es bilateral. Se hace entre los países, los alumnos de Eslovaquia y España pueden perfeccionarse en inglés. El proyecto se llama Your Ava Bionevor. Las actividades hicimos para conocer mejor nuestras regiones. Durante 10 días estaban 20 chicos alojados en las familias eslovacas. Colaboramos en producción de los herbarios y la presentación de los animales típicos en 3 lenguajes. Inglés, eslovaco y español. También visitamos varios parques naturales alrededor de Krupina, Banská Štiavnica y Počúvalko. Gracias por tu reportaje, Maria. Záver našej krátkej spravodajskej relácie bude patriť výročiu jednej zaujímavej základnej školy. Áno, ja už len spresním tvoju informáciu. Ide o 50. výročie založenia základnej školy Eleny Maroty Šoltesovej v Krupine. Táto škola bola otvorená presne 2. februára 1962. Podrobnosti z oslav uvidíte v zajtrajších televíznych novinách. Aby sme vás aspoň trochu navnadili na zajtrajšie spravodajstvo, odznel blahoželanie našich spravodajcov. Pekný zvyšok dňa a dovidenia. I wish to základná škola Eleny Maroty Šoltesovej many new pupils, many new teachers and much new success. Goodbye. Želám vás na mojej škole imeni Šoltesovej, lúčich učeníkov, lúčich učiteľov i mnoga úspecha. Do svidania. Atención, základná škola, muchos nuevos alumnos, muchos nuevos profesores y muchos sucesos. Hasta luego. Dovidenia zajtra. Adam, tiež si myslíš, že k slávnostnému programu patrí aspoň jedno slávnostné číslo? Dosť dobre nerozumiem tvojej poznámke. Zatiaľ bolo každé číslo slávnostné. Ja viem, ale také slávnostné. Slávnostné? A to je čo za výraz? Čo si mala zo slovenčiny? 2, prečo? Aha, tak tým je to vysvetlené. Tvoj problém je pomenovať isté skutočnosti alebo skutočnosť primeraným výrazom. Nie. Môjim najväčším problémom je uviesť ďalšie číslo. A čo máme ako ďalšie číslo? Predsa spoločenský tanec v podaní deviatakov. Vážení diváci, spoločenský tanec v podaní deviatakov. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
No chocolate covered candy hearts to give away. No first of spring, no song to sing. In fact, here's just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is something true, made up of these three words that I must say to you. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called. I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I'm driving around in my car. I'm driving too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon tree. Sing, da, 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 da. Don't leave me in all this pain. Don't leave me out in the rain. Come back and bring back my smile. Come and take these tears away. I need your arms to hold me now. The nights are so kind. Bring back those nights when I held you beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. Under this hurt you cause when you walk out the door and look out of my life. Uncry these tears. I've cried so many nights. Unbreak my heart. Niekedy mám pocit, že ma k moderovaniu ani nepotrebuješ. Že by si vystačil úplne sám. A podľa čoho tak usudzuješ? No napríklad podľa nášho posledného výstupu. Tak to ma vážne mrzí, pretože ty si neodmysliteľnou súčasťou našej moderátorskej dvojice, tak ako každý účinkujúci je neodmysliteľnou súčasťou našej školy. Som rada, že si to takto povedal, lebo základná škola Eleny Maroty Šoltésovej to nie sú len žiaci, učitelia, riaditeľka školy a jej zástupkyne, ale aj ekonomický personál, naši rodičia, tety kuchárky, vedúca školskej jedálne, tety upratovačky a školník Ivo.
Presne tak. Všetci spolu vytvárajú pomyselnú symfóniu s názvom Základná škola Eleny Maróty Šoltésovej.
s nimi tak dlho vydržala, bolo želanie. Už 50 rokov nepretržite prichádzajú do našej školy žiaci za vzdelaním, sebapoznaním a sebarozvíjaním. Od otvorenia novej budovy školy v roku 1962 sa udialo veľa zmien. Boli uskutočňované vždy s túžbou ísť dopredu, prispôsobiť sa novým požiadavkám žiakov i spoločnosti. Práve výsledky žiakov určujú úspešnosť školy. Škola má právo byť hrdá na žiakov, ktorí získali rôzne stupne vzdelania, uplatnili sa v rôznych odboroch spoločenského, kultúrneho života, uplatnili sa v športe, ale i vo vede. Práve naši bývalí žiaci a aj súčasní žiaci, ako ste mali možnosť vidieť, šíria dobré meno školy aj prostredníctvom dobrej a zodpovednej práce bývalých aj súčasných pedagogických pracovníkov. Pri príležitosti tohto pekného okrúhleho jubilea sa chcem poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zaslúžili o dobré meno našej školy, pomohli vychovať a vyformovať stovky nových osobností. Škole prajem naďalej veľa dobrých a usilovných žiakov, zanietených učiteľov, obetavých rodičov, dobré finančné zabezpečenie a dobré vzťahy so zriaďovateľom. Vážená pani riaditeľka, vážený bývalý aj súčasný pedagogický zbor, zamestnanci školy, milí hostia a milé deti. Čas neúprosne plynie. Dnes na slávnostnej akadémii si pripomíname už 50 rokov od chvíle, keď sa po prvýkrát otvorili brány základnej školy Eleny Maróty Šoltésovej. Je to určitý medzník, časový interval, ktorý si zaslúži uznanie a obdiv. Pri pohľade na uplynulé roky treba vidieť tých, ktorí stáli pri zrode tejto školy, neskôr ľudí odhodlaných popasovať sa s novými výzvami. Ťažko nájsť vhodné slová vyjadrujúce obdiv a vďaku tým, ktorí túto školu budovali, ktorí vychovávali, vzdelávali a pripravili žiakov na pokračovanie ďalšieho štúdia na stredných školách. Som veľmi rád, že mám možnosť v mene svojom a zároveň z pozície zriaďovateľa srdečne vás pozdraviť a zablahoželať všetkým terajším aj bývalým pedagogickým aj nepedagogickým zamestnancom tejto školy. Vyjadrujem úprimné poďakovanie všetkým zamestnancom za náročnú a zodpovednú prácu pri výchove mladej generácie. Aj napriek známym ekonomickým problémom, zásluhou zriaďovateľa, ktorým je mesto Krupina, je naša jubilujúca škola čerstvo zrekonštruovaná z prostriedkov Európskej únie za finančnej spolúčasti mesta Krupina. Je vybavená modernými učebnými pomôckami, podarilo sa zmodernizovať a nanovo zariadiť kuchyňu a celý kolektív učiteľov sa teší záujmu rodičov o školu. Odmenou snaženia pedagogického kolektívu sú výsledky, ktoré škola dosahuje v práci so žiakmi, či už vo vedomostných, umeleckých či športových súťažiach. Všetkým zamestnancom základnej školy Eleny Maróty Šoltésovej želám pevné zdravie, mnoho síl a pri naplňaní nezastupiteľného poslania učiteľa, pedagóga veľa elánu, trpezlivosti, nápaditosti a dobrých pocitov zo zaslúženej práce. A vám, milí žiaci, prajem mnoho krásnych chvíľ, prežitých v školských laviciach základnej školy Eleny Maróty Šoltésovej. No a my sme si pripravili ešte jedno malé prekvapenie. Keďže 50 ročnica školy je významným medzníkom, tak sme sa rozhodli
nejako zhutniť tých 50 rokov do pamätnej publikácie. Priznám sa, že na začiatku to mala byť len malá brožúrka s pár stranami, ale keď sme začali listovať v starých kronikách a pozerať všetky staré fotky, tak nakoniec nám z toho vzniklo také malé knižné dielko. Takže teraz poprosím našu pani učiteľku Tominovú, je to naša najstaršia žijúca pani učiteľka, aby nám tú knihu pokrstila. No a ja na záver sa chcem ešte poďakovať všetkým kolegom, ktorí sa podielali na príprave tohto podujatia, ktoré ste dnes hliadli, všetkým, ktorí to zabezpečili po stránke organizačnej, aj technickej. Menovať nebudem, lebo určite by som na niekoho zabudla. Ďakujem ešte raz. A ešte pani učiteľka. Vážení prítomní, som Zuzana Tominová. V 62. roku som začínala na tejto škole. Predtým sme učili v starej škole a keď sa nová budova postavila, tak som prišla v 1962 roku na vašu školu, na našu školu. Ja dosiaľ hovorím o tej druhej základnej, že to je naša škola, moja škola. Ďakujem vám pekne za pozornosť, za spomienku. Prežila som v tejto škole, v tej vašej škole 18 rokov. Bolo mi tam veľmi dobre. Žiaci boli dobrí, milí, mala som prvákov a druhákov. To sú najkrajšie, najlepšie deti, nehnevajte sa, z celej školy. Sú úprimné, milé, spontánne, ja som ich mala veľmi rada a predpokladám, že aj oni mňa. A s rodičmi, s ich rodičmi som veľmi dobre vychádzala. Rodičia vtedajších žiakov sa veľmi zaujímali o žiakov, chodili dosť často, zaujímali sa o nich, ako je. Chvála Bohu, neprišla som do konfliktov nikdy, ani s rodičmi, ani so žiakmi. No ako to už býva, to viete, nie je vždycky len to krásne, ale aj to iné, ale to iné nebolo nikdy veľmi zlé. Ja vám ďakujem za pozornosť. No a vidíte, ako vyzerá učiteľka na dôchodku, 90-ročná. Ja som mala minulý rok v septembri 90 rokov. Prežila som v škole, teda čo som vyučovala, 40 rokov. Najprv prvých 5 rokov som bola na okolitých dedinách v našom okrese a v 47. som prišla do Krupiny. Cítila som sa tu dobre, časy boli vtedy, viete dobre, všelijaké, aj ťažké, ale sme ich prežili. Ďakujem ešte raz všetkým za pozornosť a pozdravujem vaše deti
od prvákov až po deviatakov. Všetky deti boli aj vtedy, ako aj teraz. Videla som ich veľmi krásne a z ich tvári zračí dobrota. Ja verím, že sa aj vy, aj teraz, aj v budúcnosti budete cítiť v tejto škole veľmi dobre a že budete vychovávať a vypravovať po 9. ročníku krásne, rozumné a aj dobré deti. Ďakujem ešte raz. Náš slávnostný program k 50. výročiu založenia základnej školy Eleny Maroty Šoltésovej sa pomaly končí. Nostalgicky sme si zaspomínali na staré časy, nedávne i vzdialené, pripomenuli si súčasnosť, lenže každý deň sa niečo pekné začína a niečo pekné končí. Veru tak, nastal čas obrátiť posledný list a knihu zavrieť. Pomôžu nám bývalí členovia hudobno-dramatického krúžku Félix pod vedením pani učiteľky Viktórie Jombíkovej, ktorá zložila hudbu i text hymny základnej školy. Lúčia sa s vami Veronika Šulajová a Adam Slanina. A s Y nemá oba.